tanke var ha den dolabını. Buna dry benzin. A ideme na to. Toto je to najhoršie na tribách, čo neznášam. Plné auto veci. Za všetko vyložiť, bivak postaviť. Troška musí byť. Krajšia ryba. Čo, Dušo? Budú bomby? Či nebudú? Uvidíme. Neuvidíme. Zažijeme. Budú. Prvý lisec. Nie je veľký, ale je to lisec. A to je dôležité. Ideme opustiť, urobil radosť, krásna ryba. Pecka z Mari. Šupináč bez mála 13 kg.
krásna ryba, kam. Dobre, poďme ho pustiť. Ideme na to. Poď. Lukáška. Taký to zobral. Odhadom 7-8 kg, ale bojovník, cievku spravil krásnu. Nejdeme ho brať ani na breh, ideme ho rovno pustiť. Máme toho dosť, v kuse takéto ryby žerú, v kuse. Takto toto mám všetko pripravené vždycky. Nejaké olovka, ložnice, olovenka s olovom pre istotu. No tak mám olova na pevno. Guličky nejaké, samozrejme kvalitná ihla od PBčka musí byť. Výhoda je, že v noci pekne svieti v člne. Zarážky, samozrejme dobré guličky. Bez tohto na maru ani nejdem. Háčik Power Kurde od PBčka. Tak máme tungstenovú záťaž 1 gramovú. Fluokarbon, olovo. A potom máme na mesto olovenky, tu máme fluokarbon. Keď chytám v malej hĺbke a v čistej vode, jednoznačne musí byť fluokarbon. Ideme si položiť montáž teraz. Máme tu vytipované miesto. Tam jedna hrana padne dole a teraz je to tu 5-6, 5-8. Krásna diera. Na takom kopčeku 50 cm, 50 cm prevýšenie. Už keď budíme tak, uličky zo pár. Môžeme ísť na breh.
Ďalší krásny kapor z Mary. Tentokrát si zobral skvít salmon s plavačkou crayfish. Ja už ani neviem, čo by som tam dal. Snažíme sa selektovať, ale proste keď tam prídu, tie malé ryby sú tam. Keď nie sú, tak prídu potom krajšie ryby. A už to je len o šťastí, že aký kapor skočí, hej. Skutočne to vidno, že tie ryby majú maximálne polkilové prírazky za rok. Rastú pomaly, ale sú krásne. Majú niečo do seba. Máme to dne pustiť. Dobre to tu na tom Liptovu. Nie, dobre, paradička. Sranda bude, aj bola. A ešte sa len rozbieham. Čo ti mece to, čo tu je za ponorka, hej? Hej, Matúško, ďakujem, to ty si mi poslal rybu riadu. Kamarát. Big fish? No to je kopula. To je kopula. Bere? Preto taká jazda. Ale ryba pekná. Lysať neviem či. Lysať kamaráde, krásne. Kamaráde. Teraz by bolo novo, ale hrubý. Na dena. Bude fotka. Paradička. Je to tam. Dobre. No to vyťahne chlapcami. Skvít salmon. Nech tam prídu ďalšie ryby. Upa. Вот так было.
Dobre. Teraz dáme jednu guličku a vidíme, čo to povie. Najprv Tomáš chytil prvú rybu cez 10 kg, potom hneď na to mal takú 9,5 kg. Akorát sme sedeli, troška sme spomínali a zrazu vrajem Tomášovi, že by som mu prial chytiť jednu veľkú rybu, ktorú som tu chytil pred minulý rok. Do toho som mal jazdu a výsledok je táto krásna ryba, 11 kg plus. A tu ho máme z druhej strany fešáka. Paradička. No dobre, poďme ho pustiť. Nádherná ryba, ty vole. Pozri, aký je hrubý, krásny. Pozri. Bíko moje palivo, to hovorí za všetko. Je ľudba rána plno, šajner la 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 la. Krásny šupík, poledňáček, zobudil ma z driemstavu, ale potešil ma veľmi. Zobral jahodu s plavačkou. Pustíme ho, aby si mohol užívať slobodu. Z Liptovskej Mary. A konečne aj mne sa podaril jeden pekný kaprík po niekoľkých aďových. Takže ukážeme si ho. Je to nevytretá ikernačka. Po váhe 15 kg. Krásny čierny zdravý kapor. Ale snáď ešte niečo ďalšie príde. Pošli. Do zbierky. Má necelých 10 kg. Do 10 kg mu chýbalo len 200 gramov. Ale je to ryba, ktorá sa chytá, aspoň čo ja viem, minimálne 2 razy do roka. Chvála Bohu, že vždycky ju rybár, ktorý ju uloví, pustí naspäť. Tá ryba zrejme už ťažšia nebude, ale je to krásna ryba. A hlavne veľký bojovník. 15 minút na člne a ani za toho Boha som mu nemohol odlepiť od dna.
Pustíme ho naspäť, nafoteného máme, takže ideme na to, na ďalšie ryby. Sen môj, jednoznačne. A kto si myslí, že sa na Mare nedajú splniť sny, tak sa veľmi mýli. Ukážeme si to krásne rýchle. Ďakujem chalanom za pomoc, za dobrú partiu a toto je výsledok spoločnej práce. Bomba. Krásna ryba. Mám inú euforiu. Dielo. Díky, bracho. Bomba ryba. Pršalo, mrholilo, prišla táto obluda. Zlatý, zlatý kapor. Krásny kamoško, toto je fakt bomba ryba. Vyfarbený brutál. Máme tu na 9. deň našej výpravy na Liptovskej Mare. Už troška na nás aj poznať únavu, lebo strašne veľa malých kaprov chytáme. To môžeme dávať 30-ky gule, 24-ky, 2-24-ky. Dokonca sme už dávali aj 3-24-ky pod seba. Proste to je neuveriteľné. Tie piráne 60-70 cm, to v kuse tu proste žerie. Hej. Či je to korito, či je to stará cesta, alebo sú tu rôzne jamy, po prípade bahenné nánosy, proste všade, kde to človek položí, je to malá ryba. Na to, aby sme chytili nejakú rybu na fotku, z začiatku to bolo také, že bolo 3-4 ryby, hej, teraz už máme zhruba 7 až 10 malých ryb, kým sa prechytáme k tej krajšej rybe. Ono je to také, sú také série, že príde kvantum malých, zrazu chytíme dve ryby okolo 10 až 12 kg, hej. Pomedzi to sa zatúhla nejaká krajšia ryba, alebo keď je krajšia ryba, tak zvyčajne o ňu prídeme, nakoľko chytáme na prítoku váhu. A keďže Liptovská Mara v zimnom období bola strašne spustená dole, tak tu zostali rôzne korene, kríky, proste korito úplne zmenilo svoj charakter, ako voľa kedy bolo. A to vlastne nám to celé komplikuje, hej, že ideme za rybou a ešte nie sme ani na šokovom silóne a máme to zachytené, musíme to stále kotvičkovať.
Takže niekedy, fakt človek ani nevie, čo na tom druhom konci je, hej. Možno, že na tom druhom konci boli aj malé ryby, alebo to boli ryby z tej sorty od 8 do 10 kg, alebo sme prišli o krajšie ryby, ťažko povedať, to sa už nedozvieme. Ale každopádne máme chytených nejakých, myslím si, že už 10 rýb cez 10 kg. Borisovi sa podarila chytiť jedna ryba cez 15 kg, takže je to super, hej. Chlapci, čo vlastne boli Andrej a Robo za DR Bites Team, naši spolupracovníci, tak mali, myslím si, že aby som netresol somarinu, bolo to okolo 5 kaprov na 10 kg, mali nejaké deviatky a čerešnička bola 15, krásna ikrnáčka, osobne som bol fotiť, takže určite uvidíte. Plánujem ešte zostať 3 alebo 4 dní, Boris možno, že zostane iba do zajtra, vlastne dneska je štvrtok, lebo tiež má nejaké povinnosti, takže pravdepodobne skôr neostane, ako ostane. No a ja nedeľa, pondelok, žiaľ Bohu, záujem o guničky neustále rastie a tak nemôžem si žiaľ dovoliť tu zostať ešte ďalší týždeň navyše. Ale tak snáď uvidíme, bude čas, tak určite nejaký týždeň ešte na mare strávim, ale mám nejaké plány na ďalších slovenských vodách. Možno, že sa vybereme niekde do zahraničia, ale vrajím, to všetko ukáže len čas. Takže snáď sa vám toto video bude všetkým páčiť a čo dodať, no. Vychutnajte si to z tých záberov, ktoré sa nám podarilo natočiť. Tak toto vyzerá na riadnu búrku. Uvidíme, či to tie väčšie pohnú. Ale ja dúfam, že áno. Noc možno bude pevná, zase sa nevyspíme. No zliatí sme riadne. Rovno pretože mračie nás chytil a ešte bol v prekážke. Museli sme kotvičkovať. A tu je kapor. Videli sme ho, celkom slušná ryba, cez 10 kg určite. Nezobral menší, Borisovi väčší. Proste príde hejno a čo kapor väčší trafí, tak tak to trafí väčšieho, tak to menšieho. Proste je to šťastný, no. Trafí to, mám. No, to je lipták, kamarát. No pozor, opatrne Boris, lebo ja ťa natáčam. Nie, aj máš čas, až kým sa ti neukážu na hladine. Fajná ryba. Ako nič. Je to tam. Ako nič. Masaker. Jedna udica, druhá udica, musíme ísť obi dvaja pre ryby.
Z brehu ťahať je to riziko, takže ideme na to, bude to boj ako na mori. Fajný ponty. Ponty, big ponty. A to má 10-11. Bratia. A už sú tam dva. Varené brucho, ty kokos, čo si chlastej najpr. Díky za pomoc, Duško. Zadal sa pekný nablík. A s Dušanovou pomocou sme ich dostali. Petardy. Bombary. Tak. Nádhery. Paráda. Čo starý? Dobre, a ešte za chvíľu príde ešte ďalší partizán na ukážku. Dobre, poďme pustiť. Išiel do tohto štádia rakety. Ukážeme si toho druhého. Kokos, to sú morské ryby. A tu je druhý partizánik. Paradička. Celkom sa to rozbehlo.
si mi bol. Ďakujem tebe, som sa sem dostal do tam. Znova ti ďakujem. Noc bola pestrá, chytili sme veľa rýb, ale ani jedna nepresiahla váhu 10 kg. Máme tu na predposledné ráno, tak snáď sa nám dačo ešte podarí chytiť. Včera boli veľké vlny, dotlačilo to tú malú rybu. Uvidíme, no. Pokiaľ sú udice vo vode, stále je šanca chytiť niečo pekné. Tak snáď sa nám zadarí. Nie je to síce obrovská ryba, ale je to krásny 10 kg zmary. A je čistý, zdravý, takže urobil veľkú radosť. Dúfame, že v nich to nedožere, alebo tak to neodniesie do súkromného rybníku. V poslednom čase to je veľký trend. Viete, ryby tu vyznú. Rok čo rok je tu menej, aj napriek tomu, že už je druhý rok asi to vyslú.